No dobrý deň, dnes po druhýkrát, keď ste videli už prvé bungo. Teraz si ukážeme od Uja Vlčáka Montanu. A jak som v minulej hre začal veľkým komentárom a rozplývaním sa nad tým, že hrávam niektoré lode častejšie ako iné, tak zrovna Montana je jedna z tých aktuálne u mňa najčastejšie hraných lodí. A máme ju v prevedení, ktorá bola... toto bol ten nejaký divný Halloween, alebo čo to bolo? Lebo ja neviem, čo to bolo za kamufláž. Ja viem, že ju mám vypnutú. Normálne. Takže... Fujky Montana. No to je strašný skin na ňu, doslova. To je hrúza. Fakt si teraz sa snažím spomenúť, k čomu to presne bolo. Možno keď si niekto na to spomeniete, si presne pamätáte akciu, kedy bola táto Montana. A aký presný event to bol. Tak môžete napísať do komentára. Každopádne, Montana matchmaking je 9-10-11, takže sme v podstate v strede potravinového reťazca. Pokašľala to, alebo chvala Bohu za Yamagiri, de facto na obi dvoch stranách. Inak by sme boli top tier. Yamagiri je v podstate jediná jedenáctka, ktorá tu je. Máme tu lietadlovčičky, nejaké tie dedečka, no a samozrejme obľúbený mod Arms Race. Väčšinou z Arms Raceu to býva úplne nádherné. Lol, ďalšia Montana s tým istým... s tou istou kamuflážou? Fakt. Ja to až tak často nevidím. Pamätám si Jessica, ten s tým behal pravidelne. S touto Montanou. A potom som ju až tak veľa ľudí s tým nevidel. Ja rozmýšľam, či som to mal permanentne vypnuté. Lebo jedna z dobrých vecí na týchto kamuflážach je, že vy si priamo v prístave dokážete vypnúť zobrazovanie týchto špeciálnych kamufláží. To znamená, môžeš ju mať kľudne nasadenú na lodi, keďže je to permakamufláž. Ooo, pekne. Takto Yamagiri, ktoré bolo tier 11, nám práve detonovalo. Takto začíname veľce krásne, no, OK. Pekne. Tak sa to robí. Ja bych mu zožral 18 torpéd, on ho detonoval. No jo, to je rozdiel. Medzi mnou a CSM-kom, takže. A dá sa to vypnúť, tie kamufláže. To znamená, že tá kamufláž má potom reálny vzhľad ako permanentná kamufláž štandardná na Montanu, hej. To znamená tá klasická, ktorá tam bývala. Taká tá dvojfarebná. A takže určite pokiaľ dostanete nejakú permakamufláž, aj halloweensku alebo čokoľvek a nepáči sa vám ako vyzerá, stačí to vypnúť v prístave a uvidíte tú loď úplne štandardne s normálnou permakamuflážou. Samozrejme ono sa to v minulosti oplatilo, pretože permakamufláž znamenala automaticky permabonus. Takže pokiaľ ste boli tí šťastní a nabrali nejaké tie permanentné kamufláže na tie lode ešte pred výmenou toho, že už máme v hre ekonomické bonusy namiesto bonusov, ktoré boli viazané priamo na kamufláž, tým pádom vám z tých permanentných kamuflážov ostali permanentné bonusy ekonomické na tých loďkách, čo je výborné. Takže pre tých, ktorí to stihli a mali, veľká gratulka. Dneska mám taký skoro pocit, ja to mám trošku ťažké s týmito informáciami, pretože ja asi mám väčšinu tých kamufláží práve v hre, tým pádom ja neviem ako to je, ale mám taký skôr dojem, že dneska pokiaľ vám padne perma kamufláž, je to len čisto brané ako permanentný náter lode bez ekonomického bonusu a že ekonomický bonus je ten permanentný, to je to ľavé úplne okienko, ktoré možno veľa ľudí ignoruje. Máte klasicky 4 bonusy, ktoré si naklikávate vďaka tým bonusom, ktoré máte v prístave, alebo dostávate, získavate, alebo ste mali predtým veľa kamufláže, premenili vám to. A potom máte vždy ten ľavý, to je permanentný bonus. A ten sa vždy viazal na to, že by to mala byť v podstate ako keby v úvodzovkách prémiová kamufláž permanentná predtým. Toto bola jedna z nich, oni všetky permakamufláže boli brané takto. Tým pádom dnes mám taký pocit, že pokiaľ si kúpite permakamufláž, tak je to tá kamufláž celkovo, alebo nie, že kúpite, ale vyhráte. Lebo viem, že keď si ju kúpite, tak je to určite bez bonusu. 100%. Totiž to ono po starom to bolo presne rozdelené tak, že kamufláž na Montanu, keď pozeráme Montanu,
Kamufláž na Montanu permanentná stála 5000 dublónov, to je v preklade 20 eur, neviem koľko je to na české korunky, pardon. Neplatím českými korunami tak často, aby som si pamätal kurz pravidelne. Stála 20 eur, 5000 dublónov stála tá kamufláž. Dnes v prístave ti na lodi, kde nemáš permakamufláž na tire 10, ti píše, že kamufláž samotná, to znamená permanentný náter je za 200 dublónov a ekonomický bonus permanentný je za 4800, to znamená je to tých 5000 dokopy, ale je to rozdelené. Takže preto si myslím, že keď ti aj padne napríklad z toho kontiku daleké plavby, ti padne permakamufláž, mám taký pocit, že už ti padá bez permabonusu. Že v nej už není ten ekonomický bonus. Mám taký dojem, že? Možno mi to niekto potvrdíte do komentára, ale myslím, že tak to je. Že pokiaľ by vám to bolo padlo pred tou zmenou, tak automaticky máte permakamufláž s tou celou ako keby štatistikou k nej, ekonomickou a XP a všetko ostatné. Ako náhle vám to padne od toho kamufláž už dneska, tak je to čisto len kamufláž. Myslím, že v tomto by som sa nemal mýliť. Hovorím, ja bohužiaľ tieto informácie úplne na 100% si nepamätám, pretože ja ako CCčko tým, že tie veci dostávam zadarmo, viete, aké to je. Keď máte niečo zadarmo pravidelne, tak tým pádom vy úplne nezisťujete, že čo vás to stojí. Hej. Tým, že neste ako keby nutení to kupovať a za ani hernú menu, automaticky vám to VGčko pošlo na účet, tak tým pádom vy úplne si nepamätáte tým pádom tie prepočty na tých veciach, že čo sa aktuálne za čo platí a podobné srandy. Takže to si vždy musím doslova že overovať takto nejako spätne, že či to tak je, není alebo podobne. Viem, že zrovna pri tých kamuflážach som to... Viem, že som to robil, pretože my dostávame tie permakamufláže základné a nie sme, nie ako keby tie automaticky tie štandardné, ale tie špeciálne skiny, keď sú na tej lode. Jo, keď teraz boli tie skiny na tie, teraz som robil komentár na Bungo, došla tam tie loďky Tsurugi a Yumihari. A tam boli tie špeciálne kamufláže s tými čínskymi drakmi, tak tie sme dostali automaticky, že to nebola potreba kupovať a takéto srandy, takže mám taký dojem, jo. To hovorím, preto ja ako som trošku mimo v týchto veciach, čo sa vlastne kupuje za in-game menu a čo nie. Je to trochu nevýhoda, potom to pôsobí, že v podstate ako zapnem tú hru raz do týždňa, ale takto to nejako mám, no, tak pardon. Ale hovorím, mám taký pocit, že kamufláže dneska, že zrovna minule som na nejakú loďku som nemal, alebo chcel som si kúpiť tuším perma kamufláž a nejakú inú, ktorá tam bola a mám taký pocit, že bolo tam že 200 dublónov, tým pádom ekonomický bonus bude ten zbytek. No, my sa dostaneme k rem. Po 8 minútach máme 103 000, 2 kg Kremlin Broadside. Zrovna som o tých Broadsidech hovoril v minulej hre pri tom Bungu a ešte som spomínal, že skús zobrať takú Montanu versus Yamato. Hej, to je úplne ten štýl, že prečo nechceš s tým Yamatom chodiť niekomu na Brawl, prečo tá loďka na to není úplne že určená, tak Kremlin je bohužiaľ jedna presne z tých istých lodí. Kremlin nechce byť otočený Broadside k niekomu, kto má ty vole, ako no jo, to bol krásny hit, tak teraz som povedal, že po 8 minútach máme 100 000, tak už máme skoro 200 000, pretože Kremlin sa zasekol na okraji mapy a pred chvíľou ten hit za 60 tácov, lol, ďalších 20, kamaráde, nafarmené na Kremlovi práve, samozrejme majú zvyhnuté HPčka tie lode, pretože už zobral ich tým vylepšenie, takže zdvihnuté základné HPčka, majú červený. A majú plus healovanie, plus reload, my máme vyšší damage, plus healovanie a jeden reload no low. Podľa toho, kto čo bere. Krásne. Tretí kill a 232 000, za normálne okolnosti by tá hra mala končiť. Že? Toto už je celkom slušne skore na to, aby tá hra skončila, ne? Nadštandardný výsledok už teraz, samozrejme Montana má priemer asi nižší ako 100 000, mám dojem. Všeobecne na serveri. Montana nebude mať 100 000 plus priemer určite. Mám taký dojem, že to bude niekde. Teraz by som si možno typoval tak 80-90 000 by som typoval. 80-90 Montana priemer. Serverový, hej. Nie top 5 hráčov, ale
Myslím, že ten serverový priemer, a možno bude ešte nižší celkovo, lebo Montana je tu s Yamatom jedna z tých najstarších lodí vôbec, takže tak na tej Montane musí byť odhratých šialené množstvo hier. A vieme, že väčšina hráčov nehrá, že ani priemerne, takže tako, keď je niečo, čo má nejaká loďka, ktorá má extrémne veľa hier odohraných, je s ňou tá loďka, že už to strašne dá dlho v tej hre, tak samozrejme to číslo bude nízke už len z tohto titulu, takže tie nové lode budú mať skôr tendenciu mať vyšší priemer ako tie brutálne staršie, ktoré tu sú. My sa hýbeme smerom na Shikishimu. Celý zbytok enemáckeho týmu je na opačnej strane mapy. No my sme si to zatiaľ zahrali pekne. Ja to trošku zrýchlim, pretože tuto pôjdeme chvíľku ešte, kým sa niekam dostaneme. Snaží sa Ujo Vlčak obstrelovať Shikishimu ponad ostrov. Tak sme to trochu zrýchlili. No, teraz tá Shikishima. Konečne. Vidíš, jak vycúval prdelov, jo? Pre mňa trošku nezmyselný postoj tej loďky, a pokiaľ sa nemýlim, on by mal byť v divízii s lietadlovkou, že? Áno. Divízia s lietadlovou loďou. Nepochopiteľné, prečo Japonca hrá na čumak pri ostrove. Veľmi divné. Zrovna som to komentoval v tej minulé hre, teraz som to spomínal aj pri tom Kremlovi. Jako sú určité lode, ktoré ty nechceš, aby boli statické na tom mori. Rozhodne teda nie statické vpredu. Jo. To, ako Shikishima, rozhodne jedna z tých lodí, ktorá nepatrí do prvej línie. Tá loď má sice šialené super silné delá. A pomerne presné, na to, že to sú 510. Ale, ako kamaráde, stať si s tým v strede mapy vedľa ostrova a hrať to na demo iná, no ja neviem. Ale to nebol úplne dobrý nápad. Samozrejme, už mu to vysvetľuje Vlčák, ešte aj s tým Vujinom pre istotu. Jop, no jo. Shikishima si tam ide pre nejaký ďalší heal. Ja mám taký pocit, že v tejto situácii už mu to úplne nepomôže. Medzi tým Vlčákov tým zobral maximálne možné vylepšenie na damage. Takže všetko to, čo triafame, je po trojnásobnom vylepšení, vrátane trojnásobného vylepšenia healu. Takže fajn. Shikishima síce Vujina potopila, ale my sme si na ne nafarmili pre istotu, aby nám to nebolo ľúto. Enemáci majú trojnásobne vylepšenie reloadu, takže strelajú rýchlejšie. Jedenkrát celkovo, že HP pool im to zvyšuje. Dvakrát oprava. My sme na tom taký, že síce nestrelame tak rýchlo ako oni, ale strelame s oveľa väčším damageom, čože celkom sranda je ako vidieť práve toto, že na našej strane je trojnásobný damage. Kiersar samozrejme. Až sa divím, že strieľa. To by skôr očakával, že popri tom, jak tam cúva úplne nezmyselne. Opätovne zase ďalší hráč Kiersaru, ktorý nezmyselne cúva. Lebo to oni chlapci nemajú bitevky vlastne, oni majú lietadlové lode. Strašne som na to nahnevaný, keď niekoho takto vidím hrať tú loď. Každopádne dobre pre nás, pretože Kiersar samozrejme tým, jak má tie debilné uhly, tak krásne je to otočený v podstate ku nám. Dosť jednoducho sa ho dá zamerať a trafiť, no nás to medzi tým dropuje Emelman. No ale, trojnásobný damage, medzi tým spojenec. Do Kiersaru to zapadlo. 293 tisíc aktuálne. Do toho, čo iné by si mohol robiť so Stalinom, ale idem stredo mapy, pretože však tá ako Montana naľavo není, alebo napravo teda v tomto prípade, pardon. Jako, ja ju tam nevidím. Jako, to je ďalšie, čo sa tvári, že vlastne tá loď tam neexistuje, no jo no, tak sa práve potvaril, celkom slušne. Tak 300 tisíc prekonaných. Medzi tým Kiersarš to vymyslel úplne na kamaráde na Oscara, ten sa docela prejavil do ostrova, tak to je... Jako, tak to je talent. To ti hovorím, kámo. Tetra Max je úplný talent. To je hodné. Jako, cúvať na... Jako v trištvrťke mapy cúvať, nemať okolo seba nikoho, len cúvať a ešte docúvať do ostrova. To chce hodne veľa skillu, no. Dá si jak ja s tými torpedami. Že tiež to není, no nádherne, tak. Tetra Max vybavený. Neuveriteľné. Jo, Vlčák takzvané nenažraný si pýta práve
spod lietadlové lode. Medzi tým sme sa vyšli na 334 tisíc damage s Montanou. Kearsarge nám ešte poslala pozdrav s lietadielkami. Immelmann znova nás dropuje. Ja na Immelmannovom mieste by som asi dropoval kamaráda v tej Shikishime. Aby som ho nejak pušnul od toho ostrova, aby tam nekempil, ale... Tieko nejakým spôsobom, neviem, či bym to na Discord alebo nikde na tým speaku povedal. Aha. Immelmann prelet číslo 2. Ten bude niekde pred nami. Podľa tých lietadiel, že? Jop. Flooding a torpedka. To už mi viac také povedomé v mom prípade. Aha. Immelmannoš. Pekne. Je to nemecká lietadlovka, takže nemecká lietadlovka má ten pancier z boku trošku akože lepší. No to, ako keby to bol nejaký ten Američan, prípadne čokoľvek iné, tak tieto výstrely by tam urobili hneď väčší prúser, jak to vidím. Mhm. Jop, citadelka bola. Tak. Pre istotu ne, že by sme mali málo damage, tak 378. Jo. Samozrejme, tu už sa snažíš akože doklepnúť všetko. Jako kámo, tu keby ti dorátalo damage pri tomto skore, ešte aj to, že fyzicky trafíš ostrov, tak ešte aj ten ostrov kámo bombarduješ, už len z princípu. 380 tisíc je doma. Medzi tým Azuma. OK. Trošku nešťastné trafenie Immelmanna. Je tam. Kraken doma. 384 tácov. Ja mám pocit, že ani ja nemám tak veľa. A doklpil nás Azuma. Toto je škoda, lebo na to Azumu, kamaráde, tam ešte dostať pár granátov na Azumu, tak magická hranica 400. Júj, ale 384 je brutál. Samozrejme, tu posledná Azuma, to si dopozeráme, jak tá Azuma dopadne, ja bych si to typol. Marso s Conquerorom proti, takže Marso to bude posielať takto. Kámo, jak je to pekne vidno. Pri tom zrychlenom stavené. Pozri sa. Ting, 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 ting. Toto robí Marso. Toto je zrychlené. Dobre, Marso strieľa normálne, ale keď to zrychlíš, to vyzerá krásne. Azumu nestiel zabiť. Každopádne... Ujo Vlčák! 3000! Poslal Montanu. A keďže Montana aktuálne jedna z mojich najhranejších lodí, tak samozrejme ja som strašne spokojný. To skore s Montanou je úplne famózne. 384 tácov. Wow. 3500 base expo. Wow. Super. Fakt, toto je... No mi je takzvané pošušňaničko. To je Montanka, čo? Ja som hovoril, že oni keď ten Arms Race zaradia fakt do hry, tak som povedal, že veľmi veľa ľudí, keď im tá hra v Arms Race vyjde, tak toto je presne ten mod, kde si fakt dokáže spraviť ten vlastný damage record, pretože... Ako videli ste, trojnásobne zvýšený damage. To sú len nejaké percenta, nie je to akože trojnásobne, že by si tá citadelu teraz dala 30 tisíc, ale fakt je to rozdiel. Do toho animácii plus HPčka, vieš, tak toto sú presne tie kombinácie, ktoré ti úplne krásne sadnú. A hlavne brocaj dotočený Kremlin, kámo, na tom Kremlovi, na samotnom Kremlovi 130 tisíc, to je jedna loďka a máš zarobené. Takže super, za mňa úplne ňoňoňoňo. Jo, takéto modnaky treba hrať. Toto. No a keby náhodou niekto nevedel, tak medzi tým chytil 17 torped, jo, aby ste si nemysleli, že ja som jediný. To aby, ako ne, že by som mu to chcel ako vyčítať, ale aby vám to bolo jasné, že ako pokiaľ chceš dosiahnuť takýto výsledok, musíš spapať torpeda, hej? To tak funguje v tejto hre, jo? Jakože, tak aby ste vedeli, prečo papám torpeda, pretože chcem takéto výsledky, jo? Nechcem počuť komentár, že ty len žereš torpeda aj tak nastreľaš hovno, ticho. Ticho tam. Dobre, Vlčáku, díky moc za poslanie super replay, moc sa z toho teším, že to bola práve Montanka. Takže díky moc, veľká gratulka k super hre. Neviem, či je to tvoj damage record, ale pokiaľ áno, tak gratulujem. Fakt úžasné číslo, úžasné. A pokiaľ ja mám menší, a teraz by som sa musel spozrieť, nechce sa mi, to v tomto videu, ale ja sa to potom zistím. Pokiaľ mám menší, tak sa idem hambiť a budem sa teraz snažiť nastrelať to damage record a ja väčší. Už by som mohol tie 4 kg prekonať na tie roky, že jo? No, každopádne vám ďakujem za pozornosť. Na tento updateový patch to je posledný replay, keďže zajtra nám vychádza nový update, takže už to nebude možné. Takže ďalšie replay komentované
až po novom update zajtra, pokiaľ sa nám podarí zase nejaká takáto super dobrá hra. Takže díky moc a počujeme sa na streame. Pa, pa.